AI dnes píše texty, rozpoznáva tváre, odporúča videá a dokonca už aj tvorí hudbu. Mnoho ľudí si myslí, že je to moderný vynález posledných rokov. No pravda je zaujímavejšia a úplne iná. Myšlienka umelej inteligencie je staršia než samotný internet. Pochádza z veľmi zaujímavej, ale zároveň aj brutálne nebezpečne silnej otázky. Môže stroj myslieť? Už v roku 1950 si matematik Alan Turing uvedomil, že ak má stroj pôsobiť inteligentne, nemusí rozmýšľať ako človek. Stačí, ak sa tak správa. Vymyslel preto tzv. Turingov test. Ak človek pri písomnej komunikácii nedokáže rozpoznať, či komunikuje so strojom alebo s iným človekom, stroj môžeme považovať za inteligentný. Táto myšlienka položila základy AI, ktorú poznáme dnes. A často bez toho, aby sme si to vôbec uvedomovali. To, čo dnes nazývame umelou inteligenciou, však nie je vedomá bytosť. AI nemá emócie, úmysly ani vlastné ciele. Je to v podstate extrémne pokročilý systém na hľadanie vzorcov v dátach. Keď AI rozpozná tvár, v skutočnosti nevidí človeka. Vidí milióny pixelov, vzdialenosti medzi očami, kontrasty a tvary. A toto všetko porovnáva s obrovským množstvom dát, na ktorých bola natrénovaná. A tu prichádza prvý problém. AI je len taká dobrá, aké dobré sú jej dáta. Ak sú dáta nepresné, nevyvážené alebo skreslené budú aj rozhodnutia umelej inteligencie. V praxi to znamená, že AI môže nevedome diskriminovať, robiť chybné rozhodnutia alebo posilňovať existujúce predsudky. Nie preto, že by bola zlá, ale preto, že sa učí z ľudského sveta, ktorý dokonalý nie je. Veľmi veľa ľudí si ešte neuvedomuje, že AI sa neučí ako v škole. Nikto jej nedá krok za krokom, čo má robiť. Namiesto toho dostane obrovské množstvo príkladov a sama si vytvorí vnútorný model reality. Tento jav sa nazýva čierna skrinka a je to jeden z najnebezpečnejších javov umelej inteligencie. AI dnes pomáha odhaľovať rakovinu skôr než lekári. Predpovedá zemetrasenia, optimalizuje dopravu a urýchľuje vedecký výskum. V budúcnosti môže zásadne zmeniť školstvo, medicínu aj spôsob, akým pracujeme. Je to len nástroj, alebo raz prekročí hranicu, kde ju nebudeme môcť ovládať? Na túto otázku môžete odpovedať dole v komentároch. Čaute.